Veľa ľudí rado počúva príbehy, prípady zo života, ktoré sa niekomu aj skutočne stali, takže verím, že máš aj nejaké lepšie zážitky, aj nejaké horšie zážitky. Tak poďme tou príjemnejšou časťou najprv a porozprávaj nám nejaké zaujímavé, príjemné príbehy. V podstate každý príbeh je na konci, keď je úspešný, tak je príjemný, pretože ja môžem v tých ľuďoch vidieť, hej, že z nich ten stres a tie starosti opadli. Sú to úplne iní ľudia ako na začiatku, ktorí ma kontaktovali. Je tam vidieť tá miera stresu, že je preč, tí ľudia sú viac uvoľnení, naozaj začínajú sa už usmievať. Ten moment, keď im dávam list vlastníctva, kde sú všetky exekúcie a ťarchy vymazané, áno, a že toto je vaša nehnuteľnosť, ktorá sa teraz ide prepisovať na nového majiteľa, tak je na nezaplatenie. Ja si myslím, že to je každý ten človek, ktorý tým prešiel. A teraz si túto príjemnú chvíľku poďme troška pokaziť a skús nám povedať taký ten najnepríjemnejší zážitok alebo niečo, čo teba ako človeka tak najviac zasiahlo. Tak tých prípadov bolo viacero. Neviem to povedať, ktorý bol ten najnepríjemnejší, ale samozrejme, že pri tých pekných chvíľach sú tie chvíle, ktoré sú aj viac náročné psychicky. Ale tak boli prípady, kedy som odchádzal do stretnutia, parkoval som auto na kranici, hej, a som predýchal tú situáciu, v akej tu ľudia žili. Mal som veľký problém na začiatku sa odosobniť od tých emócií, lebo človeka to vtiahne do toho. A tak boli prípady, kedy mi aj nejaká slza vyšla z oka. Bol som pri tom, keď sa vylamovali dvere za pomoci kľúčovej služby asistencie polície, hej, kde majiteľka bola za dverami. Bol som pri tom, kde žili v dome ľudia, boli už chladnejšie mesiace a tam sa nekurilo, nesvietilo. To sú také situácie, že si človek uvedomí tie svoje skutočné hodnoty a to, čo má. Že sa naháňame stále za niečím a pritom môžeme byť radi, že máme strechu nad hlavou a že máme elektriku a teplo v dome. Keď je napríklad zima. Si niekedy strach komunikovať s takýmito inštitúciami? Kto nemal exekúciu, tak nemôže pochopiť to, ako sa tí ľudia cítia, keď im vyklopávajú vymáhačské spoločnosti na dvere. Prípady, kedy sme riešili samotný predaj nehnuteľnosti v exekúcie,